Dostojová komisia dala pokyn na štart štvrtých dostihov klusákov ceny starostky obce Nový Tekov na 1700 metrov so šesticou aktérov a v tejto chvíli sa štart podaril a rovnako ako v tej úvodnej prvej rozjazde aj teraz vyrazil dopredu Karel CZ, za ním Nokia Hemering, zaostáva trošku Sting a zacválala tam Sunny, pokiaľ som dobre videl. Kone sú prvý raz v cieľovej rovinke, stále vedie Karel CZ, ktorý sa opäť podujal udávať tempo. Takže Karel CZ, Nokia Hemering, na jej úroveň sa už dostáva Satan Missy, potom je tam už aj Sting a na 5. mieste Speedy Joker, na 6. Sunny. A zacválal teraz aj Sting s Daliborom Skladanom v sulke. Vpredu stále Karel CZ, na druhom mieste Nokia Hemering, ale na druhé miesto sa dostáva Sting, lenže Dalibor Skladan má s ním problémy. Na 4. mieste je potom Speedy Joker, za ním Satan Missy a na poslednom mieste zatiaľ Sunny. Kone sú na konci protiľahlé rovinky a na čele sa nič nemení. Karel CZ od štartu na 1. mieste. Na 2. je teraz Sting, potom Nokia Hemering, vedľa seba na 4. a 5. pozícii Satan Missy a Speedy Joker. Dvaja prví z tej prvej rozjazdy, kone sú v cieľovej rovinke, stále je vpredu Karel CZ, ale útočí veľmi tvrdo Speedy Joker. Karel CZ a Speedy Joker, ale takisto aj Nokia Hemering. Karel CZ, Nokia Hemering, také porade tesne pred cieľom. Karel CZ vyhrá, druhá Nokia Hemering, na 3. mieste Speedy Joker a na 4. Satan Missy, na 5. potom Sunny a na 6. Sting.